Nová diskusná relácia RTVS Silná zostava. A jej prvá téma emigrácia mladých, problém Slovenska. Musia ľudia odchádzať, je to nejaký nevyhnutný jav? Treba priznať, že Slováci sú typickou krajinou migrantov. Viete, asi noci, všetci sú v zahraničí. Je to vždy o tých jednotlivcoch, hej? Nemali by sa báť robiť to, čo ich baví. 5 žien o témach, ktoré hýbu Slovenskom. V prvej časti novej diskusnej relácie RTVS na tému emigrácia mladých, problém Slovenska. Silná zostava. V pondelok o 20:10 na Dvojke.